Toto je pes. Ako? Tu je pes. Tu nemožné. Idem ďalej. Á, tam sa otočím. Tam je toho veľké. Aha, pozri túto. To je to kopičí, že? No. Keby som to vedel, tak tu nie. To má 300 kg, má pravdu, tá motorka má 300 kg. To je bez debaty. No. Teraz sa nemôžeme ponávať. Spadla na hlavo. Dobre je to. Ale to stabilizovala. Stabilizovala, lebo ona je tak ťažká, že nemá sa kde odoniť, vieš. Ok, ja len či je dobre. Ale peknú motorku mal Indiana. Áno. To lepšie než Harleyka, ver tomu. No Indianov je menej, vieš. Áno, ale lepšie ešte jak Harleyka je tá motorka Indian. Nemôžem povedať, že to nebolo pekné. Ešte som bol rád, že tu je tá motorka, vieš. No, by si došiel motorky nikde. No, to by som bola fakt zvedavá, čo by si robil. No čo môže robiť? Nič už, pičovať. No. Preto som rýchlo potreboval sem ísť, vieš. Áno. Lebo oni to náložia do hociakého mikrobusu, vieš, to je rýchlovka. 4 chlapi, vieš, šup. Predstav si, že by sme mali veľkú dodávku, takú Ducato, No. by sme došli a by sme mu tam dali. Vieš, ale Áno, to sa tak robilo kedysi. Aj my sme nakladali tak motorky, čo si myslíš, ja neviem. My mali šťastie, vieš, že je to na oči. Ale otázka. A keby to tu nebolo, príkladne, čo potom? tak ukradl, krádež na hlasy. Áno, však krádež. Jednoznačne, jediný. Jasné, že PZPčko by to malo zaplatiť potom, vieš. nikto si to preto, že im nepožičal. No. Že za chvíľu to tam vrátia. Nové Lanky 400 Lanky. Aj tak mi dá spomal, že si kokos, nemám ide automat. Paťka, aspoň si sa previezla. Tam zavadzajte správne. Jeszcze ten motor, No. Cez Pezinok musíš do Modry, ne? Ja sa nedá ísť. tak áno, tak tak. Samozrejme, že nejsú. Tu si jak napadla taká otázka. Bez Pezinku nemôžeš ísť do Modry. To neexistuje. Cez Trnavu jedine. No, áno, cez Trnavu sa dá, ale na diaľnicu jedine. Alebo cez Seneč, no, do Trnavy. Nieko. Tak vieš, strašne šoférka. Ne, po starej ceste, jedine cez Pezinok. Po diaľnici sa dá ísť môžeš ísť a to máš prakticky
Aj cez Pezínsku babu, ale to máš. Do Pezínka, ale môžeš aj cez na Modru. Tak dobre. A to je... Tak ale vieš, ak som strašne chodil. Ja viem. No, za tých 32 rokov. No. S prepáčením do toho Pezinku, No, len v tej 23-ke. Už to musím tak povedať. Bolo ináč pekné kúpalisko kedysi. Môže byť. Veľmi pekné. Tu modré. Neviem, či to ešte je. Ale ani... Ešte sa tu ja dneska pýtala Joža, že by si nešiel zaplávať. No my budeme chodiť do mora teraz. Zvedavý. No tak tomu ver, že ho tam volá. No tam šupneme, nie, nebojte. Ti to naučí, ja kúpime rukavníky. Keby ho aj rukavníky. Aj tu to koleso s tou kačičkou, vieš. Tu bude oné, veľkým pupkom bude tam behať. Koľko skôr počuješ, ma to odjebe, jak boju do piče, odnese kokot niekde do piče. Pojdeš pozor, lebo tam sú aj spodné prúdy. Silné, no. Lebo to... Kokot to, aby kotvu som si zobral. Neboj sa, veľa tých oných dostaneš. Doseš aj onú náfukovaciu Anču. Kokot, zachránte ma! Na nafúkovacie Anče, budem ešte nejaký uchylák ma vyhlásia do piče. Nejaký... Zaprúdka do ryti ešte, neboj sa. Aby aj to nebolo. Nebude páčiť, keď dostaneš náfukovaciu. Ančoša. Nafúkovacieho Ančoša dostaneš. Však ale Japonci sú pobláznení, oni sa s tými kokotinami behajú, vieš, nafúkovačkami, ešte si ich aj zoberú za ženu. Nafúkovacieho Johana.